Zhruba pred 2 rokmi japonská značka Mitsubishi uvažovala o tom, že do Európy už neuvedie žiaden nový model a s logom 3 diamantov sa budú ponúkať modely Renault, s ktorou je Mitsubishi v koncerne. Všetko sa ale zmenilo a na starý kontinent predsa len po rokoch prichádza novinka od Mitsubishi. Podľa zástupcov značky to nie je posledná novinka a je to 4. generácia Mitsubishi Outlander. Čo sa týka dizajnu a rozmerov, tak tu sú rozdiely oproti 3. generácii najmarkantnejšie viditeľné hneď na prvý pohľad. Outlander sa oproti predchodcovi zväčšil, do dĺžky má 4720 mm, v šírke pribral až 6 cm. Objem batožinového priestoru je 495 litrov a po sklopení operadiel narastie na 1404 litrov. Väčšinou majú japonské autá dvierka na tankovanie paliva na ľavej vodičovej strane, tak je to aj v prípade Outlanderu, ale aj na pravej spolujazdcovej strane máme jedny dvierka. Mitsubishi Outlander, novinka pre Európu, sa totiž dodáva len ako plug-in hybridné vozidlo, čiže s dobíjateľnou 22,7 kWh batériou. Z domácej zásuvky ju nabijete za 10 hodín, z wallboxu za 6,5 hodiny a na rýchlo nabíjačke to bude za 32 minút na 80%. Nový Outlander má možnosť AC nabíjania, ale aj rýchlejšieho DC nabíjania, ale v tom prípade môže mnohých prekvapiť, že koncovka nabíjacieho kábla je Shademo. Našťastie u nás ešte nabíjačky, aj tie rýchle, máme aj s tým káblom s modrou koncovkou, čiže Shademo, a malo to aj svoju výhodu, pretože tie boli väčšinou voľné, keď som ja prišiel na nabíjanie, čiže som vôbec nečakal. Interiér prešiel nielen dizajnovým, ale hlavne kvalitatívnym upgradeom, pretože použitie materiálov a spracovanie je aspoň o úroveň vyššia, ako bola v predchádzajúcej generácii, a tuto skutočne sa dá hovoriť o tom, že nový Outlander sa pokojne, čo sa týka spracovania interiéru, môže porovnať aj s niektorými modelmi z prémiovej triedy. Pred vodičom je štít s digitálnym displejom, ktorý je výborný. Všetky informácie, ktoré potrebujete, tak na tomto digitálnom displeji nájdete. Má výbornú grafiku, je bez zbytočných komplikovaných nejakých animácií, čiže všetko podstatné veľmi rýchlo. Výborná vec je to, že viac menej všetko vy viete nastavovať cez multifunkčný volant. Naozaj viete si ponastavovať viac menej všetky parametre od rádia, telefónu či bezpečnostných asistenčných systémov. Škoda len, že napríklad tie otravné bezpečnostné asistenčné systémy, ako je napríklad hlásenie, prekročenie rýchlosti alebo sledovanie únavy vodiča, ktoré na vás hulákajú, tak treba po každom štartovaní cez to menu rušiť a deaktivovať. Výborné a kvalitné sú tieto sedadlá, naozaj veľmi príjemné sedenie, dokonca majú vetranie, vyhrievanie, to všetko ako aj klimatizácia je bezpečne na tlačidla a otočné ovládače a majú aj masážnu funkciu. Tu už treba aktivovať cez centrálny stredový dotykový displej, ale naozaj nebudete ho používať až tak veľa, takže len viac menej kvôli tej masáži alebo keď si budete určovať navigáciu, ale aj to všetko sa dá urobiť cez tento volant. A klimatizácia, zvyšovanie teploty, ako som hovoril, tlačidla, prípadne otočné ovládače. A jeden otočný ovládač tu máme aj na stredovom tuneli a je to ovládač, ktorým si meníme jazdné režimy či do terénu alebo na cesty. Outlander poháňa systém zložený zo štvorvalcového 2,4 litra benzínového motora a k tomu 2 elektromotory nad nápravami. Dokopy to dáva 306 koní. Ale plug-in hybridný systém nového Outlanderu pracuje trošku inak ako väčšina plug-in hybridných aut. Totiž spaľovací motor je primárne určený ako generátor, čiže vyrába elektrickú energiu pre 2 elektromotory, ktoré Outlander má. Outlander vlastne využíva také 3 pohonné systémy. Jeden je čisto elektrický pohon, alebo tzv. Sériový hybrid. To je práve vtedy, keď spaľovací motor
má funkciu generátora a vyrába elektrickú energiu, alebo paralelný hybridný systém a ten vlastne funguje hlavne pri vyšších rýchlostiach na diaľnici a priamo zo spaľovacieho motora dokáže Outlander roztáčať kolesá prednej nápravy. Keď je batéria plne nabitá, tak podľa výrobcu zvládne Outlander čisto na elektrickú energiu prejsť 86 km a čuduj sa svete, presne toto isté číslo mi Outlander ukázal, keď som nabil batériu úplne doplna. Výrobca udáva spotrebu zhruba okolo 23 kWh elektrickej energie na 100 km, ale pri naozaj takom jemnom, šetrnom jazdení po meste som sa dostal dokonca na 21 kWh na 100 km a to je veľmi dobré číslo na hmotnosť a veľkosť tohto auta. Čiže keď niekto má možnosť dennodenne nabíjať toto auto, tak ten život v meste sa môže odohrávať naozaj aj bez toho, aby ste potrebovali benzín nejak často. Samozrejme, keď sa vybehne na diaľnicu na dlhé trasy, tak je tu tá istota, že sa 53-litrová nádrž natankuje a naozaj môžete ťahať ďaleko a nemusíte riešiť nabíjanie. Skvelo je naladený, ale podvozok je naozaj mimoriadne komfortný a vďaka pohonu všetkých kolies aj veľmi istý aj pri vyšších rýchlostiach. Po týždni jazdenia s novým Outlanderom som mal ešte väčšiu radosť tohto auta ako pri prvých krátkych testovacích jazdách v Portugalsku a treba povedať, že aj cena nového Outlanderu je myslím nastavená celkom férovo, pretože Outlander s tým najnižším stupňom výbavy, ktorá je ale mimoriadne bohatá, začína zhruba tesne nad 50 000 eur a tu je cena, ktorá je veľmi konkurencieschopná, porovnateľná s inými plug-in hybridnými SUV iných značiek.